Ahojte, takže vítajte v dnešnom 5-minútovom cvičení pre mamičky, ženy, mama fit, mamička s deťmi. Proste zastavte sa v tom, čo robíte, teraz 5 minút a nájdete si čas na seba. Takže môžeme začať úplne kľudne nádychom a výdychom. Môžeme si pomôcť rukami. Usmejte sa pekne na život hore. Vydýchnime znovu. A vydýchnime. Nádych zhlboka zase. Ťahajte ruky hore. Usmejte sa pekne na slniečko hore. Výdych. Ešte raz. Nádych a výdych. Ramena tlačíme pekne dozadu. Sme vystreté. Krúžime pomaly doľava. 3-krát pomaly dýchame pritom. Na druhú stranu takisto 3-krát. Každý následuje svoj nádych a výdych. Ešte raz. Položíme si ruky na ramená, skrížime, znovu nádych. Ťaháme ruky dozadu a výdych. Znova sa objímeme, nádych. Ťaháme ruky hore, výdych. Môžete k tomu pripojiť aj nádych a vydýchnutím ísť úplne dole. Spustiť ramená, vytriasť. Každému ako pomaly nahore, každému ako vyhovuje, áno. Potočíme pekne ramená a stále nádych a výdych. Super. A teraz úplne jednoduché cvičenie, hej. Čiže na trochu posilnenie a naštartovanie našej energie. Čiže dáme sa do pozície, ľavá noha dopredu a urobíme 10. Poďme 1, 2, ak potrebujete sa pridržať pri chúchlickej linke, 3 a dýchame 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vymeníme, hej, čiže pravá noha a znovu 10, kto môže bez držania, kto potrebuje sa pridrží. 2, 3,